Dnes sme konečne po istej dobe vyšetrovali aj na Slovensku. Vybrali sme sa dozvolená preskúmať jedno z tých najstrašidelnejších miest, aké na našom území máme. Nemôže to byť nič iné ako záhadné sanatórium, kde sa liečili pacienti s respiračnými ochoreniami. Tuberkulóza v vtedajších dobách bola tou najväčšou pliagou, ktorá brala životy rad za radom. V tomto areáli boli aj onkologickí pacienti, ktorí ležali vo vedľajšej budove. Túto noc si ju tiež zoberieme na mužku. Sanatórium na Borovej hore je situované v odľahlej časti Zvolena a cesta k nemu mi trochu pripomína staré poschovávané cesty do nacistických táborov alebo liečební. Dôvod, prečo sme sem dnes prišli vyšetrovať, nie je len výskyt paranormálnej aktivity, ale aj to, že jazero, ktoré sa nachádza v strede tohto krásneho objektu, je údajne radioaktívne. Počas rozhovoru s miestnym aktivistom sme sa dozvedeli, že jazero slúžilo aj ako obetné miesto v keľtských dobách. Je biely deň a zimomriavky mi naskakujú už teraz toho, čo príde v noci. Pán Lub tak dodáva, že sa tu nachádzal aj lazaret alebo tzv. Liečebňa pre zranených vojakov, z ktorých nie všetci dokázali prežiť. Uvedomujeme si, že Borová hora je nielen miestom posledného odpočinku stratených duší obetí rakoviny a tubery, ale aj miestom spojeným s mystickými rituálmi, aké sme doposiaľ ešte neriešili. Tejto epizóde a podrobnej analýze sa budeme venovať aj v našom podcaste Paranormal, ktorý nájdete iba na našom YouTube kanáli Neviditeľných po stopách duchov. Zábery, ktoré uvidíte v dnešnom vyšetrovaní, sú reálne až natoľko, Vieme, že tu niekto je, ale kto? že sme sami neverili, čo sme nahrali, Ozval sa nejaký zvuk. Wow. Normálne, tu preskočila. pretože prejav duchov by bol ešte slabým odvarom toho, čo sa na nás vyrútilo z hlbokých pekiel samotného diabla a jeho služobníkov. Vítajte na Borovej hore.